Ahojte moji priatelia, to je moje ďalšie video, ktoré by som začal rozprávať okolo vojny medzi Izraelom a Palestínou. Teraz v meste Gaza City zomrelo okolo 100 ľudí. Stále Izrael útočí na Palestínu, Gaza City, Gaza mesto a nechcú zastaviť tiež palbu, lebo sú útočení z Palestíny tiež. Takže toľko správy sú práve teraz. Za tým všetkým je Hamas a že ako by som povedal, by som niečo povedať z Biblii, lebo veľa národí sú proti Izraelu práve teraz, dokonca Rusi chceli by chrániť Palestínu. Dokonca ďalší sú Irán, Egypt, Syria, takže veľa národí sú proti Izraelu, práve teraz sú kľúčení, sú zaútočiť na Izrael, takže to nevyzerá dobre. A chcel by som dať čo povedať v Biblii, čo hovorí Biblia na to, na všetko, na tieto udalosti, ktoré sa odohrávajú práve teraz, lebo toto, čo sa odohráva, bolo predpovedané v Biblii. Skutočne žijeme v apokalyptických časoch. Izrael je Boží národ a všetky národy, ktorí prídu k ní, ktorí by chceli zničiť Izrael, Boh bude bojovať pre nich a nakoniec ich zničí. Všetky národy. Dokonca Zachariáš 12. kapitola 9. verš hovorí: a stane sa v deň, že sa budem usilovať, aby som vyhľadil všetky národy, ktoré prichádzajú proti Jeruzalému. A toľko by som chcel povedať, že nobody can win over Israel, lebo this is God's nation. So by som chcel povedať, aby presadzovali tam mier a lásku v týchto krajinách, ktorí by chceli zaútočiť na Izrael. Lebo nikdy nebudú víťazní. Takže toľko by som chcel povedať s mojím ďalším videom. Práve želám veľa, aby tam skončila tá vojna. Nevyzerá to dobre a verím, že nebude ani dobre v blízkej budúcnosti. Že, ako by som chcel povedať, určite hnev. Boh má určite veľký hnev, čo sa deje práve teraz. A určite bude bojovať proti všetkým národom, ktorí by sa chceli postaviť proti Izraelu. A toľko, no. Máme ďalšie video. Viacej videá prídu. Nie, ako mám niečo nové. Skoro každý deň. Takže stále skontrolujte si, ak tam je teraz nejaké video, môžete si subscribe do môj channel, do môjho kanálu. Neviem, ako sa povedať po slovensky. Takže ak máte YouTube kanál, tak môžete sa subscribe do môjho kanálu, takže vidíte presne, kedy príde môj kanál. Takže toľko by som chcel povedať a prajem vám všetko najlepšie a veľa lásky a pokoja. Čau.